plasty sem vozia a plasty smeti a neseparujú to ako no, že neriedia a všetko možné to dávajú dokopy umelú hmotu, kartóny a najviac problémov je s týma chatárma a s chalupárma. Zobrali nám tie veľké 1100-litrové kontajnery, dali tieto menšie a to nestačí. Bolo by treba aspoň ešte jeden dať a ešte nejaký jeden hore tam k tým chalupárom a chatárom. Lebo oni sa chodia hore obracať s autom, smetiari, no a tam by to mohli zobrať. Nemôžeme si ani okno otvoriť, vyvetrať, tu na je hore terasa. Tam hore terasa, to je slnko posvieti, smrad, potkany chodia. Líšky to rozťahujú dole po ceste. A nedaj Bože, aby sem sa nenaučili ešte aj medvede. Je pravda, že mali sme kedysi veľkokapacitné kontajnery v niektorých lokalitách. Nahradili sme ich to 1100-litrovými kontajnermi. Je pravda, že to bolo stavené viac menej na domácich obyvateľov, pretože bolo tak stavené aj na chalupárov, ktorí sme predpokladali, ale predpokladáme, že väčšinou prichádzajú do našej obce cez víkendy za pekného počasia, ale respektívne v letných mesiacoch, keď sú prázdniny. Treba si uvedomiť to, že 1100 a 110 litrové kontajnery mali sme zhruba odvoz 300 tón ročne a vlastne veľkokapacitné kontajnery, ktoré sme mali takmer 900 tón. Nerobili to len domáci obyvatelia. Nakoľko okolité obce, kým sme ich nestiahli, tie veľkokapacitné kontajnery, riešili to v zmysle zákona, ktorý je, že môžu dať minimálne dvakrát alebo trikrát do roka vystaviť tieto na veľkoobjemový odpad. My sme to mali celoročne. Čo sa stávalo? Z okolitých obcí a miest nám vozili sem pravidelne smeti. Preto bolo tých 900 tón. Preto sme sa rozhodli tieto veľkokapacitné kontajnery siahnuť a nahradiť ich 1100 litrovými, ako sme mali možnosť vidieť v tejto časti tiež kopanice Dvomky. A vlastne sme to poriešili týmto spôsobom a budeme takisto dávať, aj dávame tie veľkokapacitné kontajnery. Nie je celkom pravda, nechcem zastávať chalupárov alebo iných. Takisto ako netriedia chalupári, niekedy sa stretávam skôr, že chalupári triedia ako domáci triedia, ale vrajím, to je človek od človeka, to nie je v tom, že či je chalupár alebo či je domáci, je to v hlavách, že či separuje alebo neseparuje. Je to smutné, že to ja vidím na tých kontajneroch, koľkokrát si to prejdeme a vidíme, čo v tých kukanádových, ale respektíve kontajneroch sa nachádza. Čo by sa dalo ešte vytriediť? Čo by sa dalo kľudne ešte vyseparovať, hlavne PET fľaše a rôzne kelímky, papiere a tieto veci. Čo sa týka tejto lokality, kde vlastne, o ktorej sa bavíme, on tam bol zber každé 2 týždne týchto smetných nádob. Takže zatiaľ po dohovore s mestským podnikom služieb sme sa dohodli, že bude ten zber každý týždeň. Len treba si uvedomiť aj to, že podnikatelia, ktorí podnikajú v týchto lokalitách alebo hocikde v našej obci, mali by mať spracovaný zber odpadového hospodárstva, teda že mali by mať spracované zmluvu, povedané, ale nie s obcov. My sme povinní, čo sa týka podnikateľov, zberať len komunálny odpad. To je od tých ľudí, ktorí u nich pracujú, že sa naraňajkuje niečo, vyprodukuje nejaký odpad, a len ten odpad. Ten odpad, ktorý vznikne z podnikateľskej činnosti, musia mať zazmluvnený s nejakou zberovou spoločnosťou, či je to už mestský podnik služieb alebo niekto iný, ale nie znovu nám to dávať. Toto je dosť veľký problém, ktorý nedržujú, a budeme musieť striktne vyžadovať týchto podnikateľov. A to sa týka nie len podnikateľov, či sú to pohostinstva alebo potraviny, ale aj tých, ktorí vlastne sú malí nejakí živnostníci. Nie, že malí, to nejde o to, ale sú podnikatelia, berme to aj tých, ktorí vlastne
komerčne tieto chalupy prenajímajú. Aha, tak. Tam vznikajú mnoho, hlavne fľaše rôzne z alkoholu, z minerálok alebo z rôznych fliaš. A vlastne zaplňajú nám tieto nádoby, ktoré sú pre obyvateľov a chatárov, ktorí sú bežní chatári, nie komerčne využívajú tieto chalupy. A budeme to musieť striktne vyžadovať a následne, pokiaľ sa to nebude dodržiavať, aj pokutovať, aby bol dodržiavaný zákon. Pretože tieto náklady, ktoré sú zvýšené, zaplatíme my všetci. Momentálne máme nejaký poplatok za smeti a kebyže máme ísť na reálnu hodnotu, tak na obyvateľa platíme okolo 50-60 eur. Uh-huh. Teraz platia koľko? Zhruba 20 eur platia. Uh-huh. Takže treba si uvedomiť, že pokiaľ by sme chceli na reálnu cenu ísť, tak sa dostaneme na takúto sumu, pretože obec to má jednu súvisť jedno s druhým. Keď my musíme doplácať za likvidáciu odpadu, pretože za separovaný odpad ako taký neplatíme. Za komunálny platíme čím ďalej, tým viac. A keď musíme zaplatiť za likvidáciu tohto odpadu, že naviac, tým pádom nemôžeme opraviť cesty, nemôžeme spraviť toto, nemôžeme spraviť ďalšie veci, ktoré by boli potrebné. A pokiaľ si to ľudia neuvedomia, že je potrebné separovať a zberové spoločnosti, ktoré vlastne máme zazmluvnené, vlastne preferujú v takýchto lokalitách odláhlejších, ako sú Kopanice, Dvomky a neviem, tie uličky rôzne, aj Vámrak, aj Vodruši, vrecovaný zber. Lenže sa stáva to, že do tých zberových nádob, ktoré sú, nám znášajú aj ľudia z chalúb. Ja viem, že tí chalupári nemajú kde, nie sú tu v deň zberu, keď je separovaný a nemajú ako dať tie vrecia von, to beriem. Ale to isté nám robia aj domáci, alebo aj chalupári, ktorí sú. Je potrebné si tiež uvedomiť, že korona spravila to, čo spravila. Strašne veľa ľudí, chatárov sa presťahovali na chalupy, čo vlastne ja im absolútne mám za zlé. Na ich mieste by som spravil zrejme to isté, pokiaľ by som mal tú možnosť. Ale keď si zrátame, že máme zhruba okolo 500 až 600 chalúb, tak keď rátame len dvoch ľudí, tak máme o 1200 ľudí zhruba naviac v obci. Tak to je vlastne... Celej obci, to nehovoríme len o Kopaniciach. To obrajím, celej obci. Tak tým pádom máme aj nárast tohto komunálneho odpadu. V niektorých lokalitách sme pridali 1100 litrové nádoby, po dohode so zbernou firmou a riešime to aj takýmto spôsobom. A na Kopaniciach, čo sa týka Kopanic, sme posilnili ten zber vlastne z dvojtýždňového intervalu na jednotýždňový interval, čo relatívne. Len niekedy mi to pripadá tak, že kebyže sa tu zberá každý deň sú plné nádoby. Robí nám to problémy, samozrejme ako v každej inej obci, ale to, čo sa pripravuje, sa mi zdá, že má logiku, aj štát to pripravuje. Vlastne bude to mierené tým, že ten zber ako taký bude adresný. Každý, buď to bude fungovať, teraz ešte nevieme, sú jednania s zberovou spoločnosťou, že či to bude fungovať na systéme QR kódov alebo žetónov, ale skôr asi na QR kódy. A bude konkrétne vlastne tí, čo budú mať zberné nádoby, preto už nebudú môcť byť nejaké takéto nádoby, ale každý dom bude musieť mať každú vlastnú zberovú nádobu. A tam bude zrejme, kto koľko čoho vyseparoval, kto koľko vyrobil komunálneho odpadu, pretože každé vozidlo, ktoré bude zvážať tento zber, určite ste sa s tým aj stretli, že technické služby budú musieť prejsť na vozy, ktoré budú vážiť tie kúka nádoby a bude to smerodatné, že ktorý dom koľko smetí vyprodukoval.
preto nebudú môcť byť tieto stoiska, mm-hmm. ktoré nebudú zamknuté a konkrétne domy nebudú mať len kľúče, pretože by to nebolo adresné a vieme, aký slovenský národ, ale národ celkové mm-hmm. je vypočítavý, lebo on by mal menej, lebo to dá do spoločných úkonov, lebo tie by platil menej. Bude to adresnejšie, ale to je otázka možno, že 2-3 rokov, kedy sa takéto niečo udeje. A bohužiaľ, každý si potom zaplatí to, čo vyprodukuje. Jednu obavu mám z toho, aby nám nevznikali čierne skládky, čo aj teraz vznikajú niekedy a potom pracne a na náklady obce sa to musí riešiť. Ale vravím, toto sme poriešili takýmto spôsobom a chalupárov ako takých by som nehádzal do jedného vreca, takisto ako by som nehádzal všetkých obyvateľov našej obce. Jedni poctivo separujú a niektorí neseparujú takmer vôbec, čo mňa mrzí, pretože vyháňajú peniaze nie len z obecnej kasy, ale hlavne vyhádzajú peniaze z kasy všetkých nás. Obyvateľov. No, pán tam spomínal nejaké riešenie, že či by sa nedalo a možno samozrejme len dočasne počas letnej sezóny alebo korona nejakých kríz, tam, kde sa chodia otáčať, neviem, kde to je, tie autá, že dať tam teda ešte jednu takúto kukanádobu 110 litrový treba pre tých chalupárov, že by v týchto exponovaných časoch letných treba, kedy sa to zaplní a potom to stiahnuť samozrejme cez zimu tam pravdepodobne nie je treba. My sme prišli, došli, lebo zrejme toto bolo nakrúcané ešte pred... Áno, na jar. Bolo to nakrúcané pred tým, ako sme posilnili tieto... Všetko nám ukáže čas, že, lebo robíme to aj takým spôsobom, pokiaľ sú okolo tých 110 litrových nádob neporiadok, čo býva dosť často, tak prostredníctvom aktivačných služieb to zberáme a čistíme tieto priestory. Nie je problém. Je možné, že budeme posilňovať 110 litrové nádoby, ale musíme vlastne tie lokality vytipovať. A ďalšia vec je tá, my nemôžeme tú nádobu položiť na hociaký pozemok. Mal by to byť buď zazmluvený pozemok v nejakom nájme, ak je to nejaká fyzická alebo právnická osoba, alebo najlepšie je to na pozemku, ktorú vlastní obec.